Vítajte pri tomto temnejšom fantazieská relácii, ktorá sa venuje domácej a možno českej, ale zatiaľ nikdy svetovej fantastike, teda sci-fi fantasy hororu. V dnešnom dieli sa budeme baviť o jednom horore, respektíve tá kniha má na sebe napísaný mysteriózny thriller, ale vyskytujú sa v ňom i fantastické prvky celkom výrazne, vyskytujú sa v ňom horové prvky celkom výrazne, ale predtým by som chcel povedať niečo od srdiečka súkromné. Ale ja v skutočnosti milujem slovenskú domácu fantastiku, sám som nej do istej miery súčasťou, alebo sa snažím byť, porocovaním cene fantázie. A preto rád hľadám v nej chyby. Není to hejtenie, je to upozorňovanie na to, čo by sa dalo zlepšiť, hlavne autorom, ktorým viem, že počúvajú. Alebo aj nepočúvajú, ale dobre sa s nimi o tom potom baví, alebo vám hovorím aspoň chyby, aspoň viete, čo si máte všímať, alebo si podľa toho vybrať knihy. Čo neznamená, že keď niečo takto skritizujem, neznamená, že sa mi to nepáči. Čo veľakrát to aj zdôrazňujem, len aby bolo jasné, že medzi objektívnym názorom a subjektívnym názorom môžu byť veľké rozdiely. To je vec aj dnešného autora. Tým je Roman Kulík, takže sa budeme baviť o jeho knihe Krik nevinných. Od Kulíka som zatiaľ čítal len jednu knihu, hoci ich má o mnoho viacej a mala nejaké štilistické nedostatky, volala sa Prekliatie, ale osobne sa mi páčila. Opäť objektívne, mala nejaké problémy, subjektívne, veľmi dobré. Prečo? Lebo Kulichove silné stránky minimálne v tej knihe boli atmosféra, lebo dokázal celkom dobre vystihnúť takú tú temnú, pochmúrnu a pomalú atmosféru. Druhou bolo prostredie, lebo jeho knihy sa odohrávajú na Slovensku, teda aspoň Prekliatie sa tak odohrávalo a celkom slušne vystihol slovenské prostredie, problémy slovenských občanov, ľudí, aj tú mentalitu, ako by sme mali, keby sme sa stretli s niečím fantastickým. Takisto to fantastické celkom slušne zakomponoval do slovenského prostredia, nevyznieva ako nejaký lacný, opajcnutý vec z dakadejnakaď. A druhou boli témy. Opäť prispôsobil hororové témy slovenskému prostrediu. To znamená, že keď som čítal Prekliatie, mal som pocit, že konečne čítam slovenský horor. Nielen tým, že bol slovenského autora slovenským jazykom, ale aj na úrovni vystupovania postáv, popisov prostredia a tak ďalej. Nebolo to len prispôsobené takéto generické všeobecné prostredie, ktoré bolo pomenované slovenskými názvami. Takže na jeho knihu Krik nevinných som sa veľmi tešil. Má hromadu iných kníh, mohol som čítať iné knihy, ale čítal som zrovna túto. Krik nevinných je o tom, že v blatnici miznú zvieratá, ktoré sa nachádzajú ako keby rituálne obetované. A proste nejakú babku tam chytá, musia jej robiť exorcizmus a tak ďalej a tak ďalej. Dejú sa tam záhadné veci. Prvá vec, čo som si pri čítaní tejto knihy uvedomil, že je strašná. Je vyslovene zlá na všetkých úrovniach. Aj objektívne a dokonca mi prišla zlá aj z môjho subjektívneho pohľadu. Nechcel som, aby sa to stalo. Možno sa stala nejaká divná vec, možno tá kniha vznikala nejakým divným spôsobom, možno v krátkom čase z donútenia, alebo nemal Kulík inšpiráciu. Ja zatiaľ mám s ním dobrú skúsenosť a zlú skúsenosť, musím si prečítať nejakú tretiu jeho knihu, aby som vedel povedať, či je dobrý alebo zlý autor. A táto konkrétna kniha, Krik nevinných, je vyslovene zlá. V prvom rade je zlá na úrovni dialógov, ktoré sú informačne preplnené. To znamená, že znejú ako keby, polovicu knihy znejú ako keby z rozhlasovej hry. Ak ste niekedy počúvali rozhlasové hry, tak viete, že v nej sa postavy nevyjadrujú úplne prirodzene, lebo musia cez svoju reč preniesť všetky informácie aj toho, v akom prostredí sa nachádzajú, s kým sa bavia, ako sa cítia a tak ďalej. To všetko je prítomné tu v dialógoch. Častokrát sú ešte koncipované ako rozhlasová hra, že sa striedajú skoro bez uvádzacej reči a ono to není problém, keď sa bavia dvaja, ale on to spravil aj keď sa bavia traja. Druhá vec je to, že sa tie informácie tam často duplikujú. Často sa oslovujú zvláštne ľudia, alebo komentujú to, čo ste aj predtým našli v uvádzacej reči, alebo čo povedala postava predtým. Nielen komentujú, ale duplikujú znova tie informácie rozprávy. Tie dialógy vyznievajú strašne divne, strašne silné, strašne neprirodzene. Potom ďalšou vecou na úrovni textu, ktoré mi prekážali, sú prídavné mená. Kulich cíti potrebu dávať ku všetkému prídavné mená. Každý skúsený spisovateľ, alebo keď si nájdete rady o písaní, alebo aj sami skúšate písať, alebo keď veľa čítate, viete, že veľa prídavných mien škodí. Ten text pôsobí strašne pomaly, strašne neprehľadne a hlavne sa v tom môže začať čitateľ strácať, lebo ani nevie, čo mu chcete opísať, lebo to zahážete prídavnými menami, ktoré si môžu aj chtiac, nechtiac odporovať. Kulík ich tam mal veľa a mal tam ešte takú podanú úroveň, že nielenže prídavnými menami opisoval nejakú vec, napríklad kamenná stena, špinavá kamenná stena, rozpadávajúca sa kamenná stena a tak ďalej, ale za to
väčšina odstavcov končila prirovnaním. Dával strašne veľa prirovnaní a ja oceňujem jeho snahu byť originálny, čo je vidieť na jazyku postav, že sa vyjadrujú tak, ako by sa možno ľudia z Blatnice nevyjadrovali, ale i na úrovni práve tých prirovnaní, kde si vymýšľal nové vlastné originálne prirovnania, ktoré zároveň chceli byť čo najpresnejšie a vznikli tak fakt divné, neprirodzene čudne znejúce kombinácie. Čo sa odrážalo na celom jazyku knihy a ten jazyk pôsobil umelo a neprirodzene. Občas dať tú zaužívanú frazému není zlé, miesto toho sme dostali nejaké divné popisy, ktoré ma častokrát vytrhávali z atmosféry, lebo zvolené slová tam proste nesedeli k dedinskému prostrediu, čím si zabial svoju vlastnú atmosféru. A teraz rozmýšľam, že čo pozitívne o tej knihe poviem. Môžem povedať, že pozitívne, že bol záver. Záver mi opäť pripomínal Prekliatie, kde už sa troška ten jeho jazyk vyčistil, lepšie to gradovalo a v gradovaní je veľmi dobrý, aj mal takúto temnú atmosféru a našiel tam akúsi mieru. Ale prvá polka knihy nemá mieru a mňa úprimne, neviem, či to chcem naozaj vedieť, až sa odpovedí dopatrám, tak budem rád, ale je to skôr rečnícka otázka, je, že ako tá kniha vznikala. Ona vyznela ako napísaná pod tlakom, strašne narýchlo a že aj ani editor si na nej nedal prácu. Ja som si normálne pozeral, čo bežne nerobím v knihách, že či naozaj tú knihu niekto editoval. A je tam uvedené meno editorky, ale ja mám pocit, ako keby tam nebola. Tá kniha má okolo 200 strán, v pohode by sa dala zoškrtať na stovku. Škoda, lebo ten záver je dobrý a je v ňom veľa napätia, ale teraz možno to niektorým naspoilujem, ktorí teraz váhajú, či si to prečítať, či je to naozaj tak zlé, alebo si myslia, že je dobré. Najväčší problém som mal s tým, že zatiaľ čo Prekliatie vyznelo viac menej originálne a aj túto úvod začal vyznievať ako tak domácky prispôsobený exorcista, teda nie úplne originálne, ale predsa len s takouto našou prichuťou. Už v štvrťka alebo polke knihy som absolútne vedel pointu a stalo sa to predvídateľné, lebo není to nič iné, iba Wicked Man. Wicked Man, viete ten film s Nicolasom Cageom, čo je vlastne remake staršieho hororu, o komunite žien, ktorá odnáša mužov a používa ich na náboženskú obetu. Toto je to isté s rovnakými dejovými zvratmi a s miestami, ktoré pôsobia rovnako seba parodicky ako známa B scéna práve z Wicked Mana. Prúteného muža, to tuším, nás bolo. Krik nevinných je slovenský prútený muž, len strašne, strašne zle napísaný. Takže je to hrozné sklamanie a viac desu vo mne vyvolával ten neprirodzený umelý jazyk, než samotná kniha. Veľká škoda. Ale počul som, že Biela pani od neho je dobrá, tak sa možno aj takedy pozrieme. Kriku nevinných dávame 1 bod z 5. 1. Ja som bol Ďuri, toto bolo Fantasy.sk a my sa vidíme na budúce o mesiac v tejto relácii a menej ako o mesiac s niečom inom. Čaute.